pozor, keď my zaraďujeme niečo do územného plánu a dojde takýto list, tak oni sa to chytia, lebo jednoducho pre nich je dôležité mať ten fond, poľnohospodársky fond čo najväčší. A ja som za, keď sú tu ľudia, ktorí jednoducho majú funkčnú plochu na IBBčku a chcú tam pestovať a chcú, oni to napísali, nie ja, hej, tak ja budem len rád, lebo túto môžeme zobrať, túto môžeme pridať. Môžem niečo povedať k tomu? Áno, nech sa páči. Vieš, o ktorú pôdu sa jednalo? Pri Malom jazere. Ale oni to povedali... Ale nie, počkaj, tam bola... To potom budeš vysvetľovať tam, oni sa zavolajú. Však tam bola žiadosť pri Malom jazere, aby sa spravili pozemkové úpravy, kvôli tomu, aby sa tam spravili chaty. Áno, ale oni sa toho chytili a povedali jednoznačne, keď sú tu ľudia, ktorí majú... Ale tak treba povedať, že to bolo pri Malom jazere a že to bolo na chaty. Že to nebolo na IBVčko. Jasné, oni sa ťa zavolajú a oni v podstate toto povedia. Ja som vlastník a ja s tým nesúhlasím hotovo, že to tam môžem ma volať 300 krát. Ja jednoducho s tým nebudem súhlasiť hotovo, tak to je jedno. Oni sa chytili toho, čo bolo ponúknuté, tak dobre. Lebo ja poviem jedno. Ako náhle sa toto príjme, tak v podstate rovinku na ďalšie generácie... Nedaj bokne. Áno, odsúdime, povedzme si na rovinu. Lebo my keď budeme, teraz není kam ísť, naozaj. Či na prechádzku, či s obsom, či s deťmi, len za tú hráďu. A teraz pôjdeme po cyklotrase, pozrieme sa napravo rodinné domy, pozrieme sa naľavo rodinné domy. Pôjdeme, vlastne už keď bude diaľnica, tak v podstate aj do veľkého lesa sa už nedostaneme, dostaneme sa len pomalý les a v podstate takisto. Pôjdeme po cyklotrase, po pravej strane domy, po ľavej domy. Takže vlastne čo spravíme? Nič. Dobre, počul si ma, Jozef, čo som hovoril, áno? Samozrejme. Hovorili sme o tom a drtivá väčšina občanov hovorili o tom, aby sa zabranilo výstavbe túto okolo jazera. Za celou hrádzou, ne okolo jazera. A keď za celú hrádzu, tak sa potom pýtam, Jozef, ty si bol jeden z tých, aj s Rudom Naďom, aj poslankyňou Tabačekovou, aby sa toto zaradilo do územného plánu. My sme splnili len to, čo bolo schválené v územnom pláne. Ja som bol práve vždy proti. Ukáž mi jedenkrát, kedy som bol za. Ja som bol vždy proti, Milan. A sám si bol proti, keď si bol poslanec. Sám si povedal, že za hradzu sa tlačiť nebudeme. Teraz to tlačíš na silu. Nedovolím. Pán starosta, Tak na silu to tlačíš. Ticho. Za hradzu sa tlačiť nebudeme. A ja som povedal, že ja poviem taký malý príklad. Povedzme si na rovinu, keď som bol poslanec, tak som povedal, že potrebujeme pod zástavku tam 200 m štvorcových. Tak nám tam dali akože zadarmo obci 200 m štvorcových, my sme im tam dali 5 hektárov, akože on ich zaradil do územného plánu. Rešpektoval som to, lebo je to na takom území, kde je to akože v poriadku. Ale čo? Je to už je 5 hektárov je zastávaných a ešte stále zastávka nestojí. Tak potom o čom sú? Ale tam není problém na tomto. Že tu preťahujeme nejaké akože medové motuzity popod nos a kláveme tu ľudí, ale v podstate skutočnosť je úplne iná. Povedzme si na rovinu. Dobre, počúvať, nie. Ja tu nedám túto anarchiu, počúvajte. Ty si povedal, že túto je hore dole. Podrite sa, tu je uznesenie číslo 49 z roku 2013. Prečítam ho. O čom sa bavíme? 14 rokov nikto nemal záujem, tak nemusí mať ani si na rovinu, to, čo sa nepredalo za Hajducha, tak tu vlastne za 8 rokov sa pomaly predá všetko, lenže tá obec tu bude aj za 10 rokov, za 20, za 50, aj za 100. A tí ďalší nebudú mať čo predať, lebo tie pozemky sa nebudú, jak sa povie, Poprvé, za mňa sa predali pozemky, za prvé, získal som 1819 metrov štvorcových. Ale však to štát dáva, to sa nezískalo preboha Milan. Keby som nesedel... To bolo to všetky obce, všetky mestá získali, to nie je zbytočné, všetky obce, všetky mestá neznáši vlastníci, čo bolo v Intravilane, tak pripadalo obci. Však to nebudeme Nebudem riešiť takéto veci. Ešte by som chcela, ja by som chcela, že vy ste, pán Bombala, ste tu spomenul moje meno, že som ja chcela, aby sa tá výstavba za dvoch hradzov robila. To vôbec nie je pravda, veď sú tu všetci, čo sedeli, aj poslanci, ktorí nechodili na tieto zasadnutia a ja som bola vyslovene proti tej výstavbe. Ale prečo ste za to hlasovali? Prečo ste však tamto máte čierne na bielom pre Boha podpísané, nie? Chceš povedať, že si dvihol ruku a nevedel si, za čo dvíhaš ruku? Vždy som bola proti tomu, aby bola tá výstavba. Marcelka, tak ste inteligentní, vzdelaní ľudia. Nechajte ho láskavo dopovedať. Proste ja si neželám, aby to boli zavádzania. Ale to není zavádzanie, to je fakt. Ale ja sa nerozprávam s tebou, dobre?
Dobre, diskusia potom bude, máte potom... No nie, ide mi o to, že ja iba chcem, aby ste proste nezavádzali občanov a spomínali tu moje meno v klamstvách. Áno, to už bolo párkrát vyhlásené aj v rozhlase. Ja čítam uznesenie obecného zastupiteľstva číslo 49 roku 2013, napíšeme do zápisnice v podstate to, čo som povedal, označila pani Tabačeková, že sa je klamstvá. Milan, sám si hovoril, keď si bol poslanec, že záhradu sa nebude stavať. Sám si to hovoril. Vidíš to tu? Ja sa neviem o tom rozprávať. Okrem toho petíciu aj tvoj otec podpísal. Áno. Ani on nesúhlasí. Áno, ale vieš, voči čomu nesúhlasí? Je tu, on ti povie hneď okolo jazera, lebo ľudia, ktorí tam chodili jak sa volá tá... do Klementa, počúvajte, chcete stavať okolo jazera, viete, čo sa tam stane? Jak veľká voda. A podpísali, a ja by som to podpísal tiež. A ja som tiež proti tomu, aby sa zastávalo okolo jazera. Ale tá druhá strana, som za to, aby sa tam stavalo, lebo jednoducho to je systém, ako zbohatne obec a ako nezbohatnú iných. Ale nemáme školu, nemáme cesty a budeme mať iba stále rodinné domy. A z čoho to budete mať? Ale z ničoho to nebudeme mať, pretože pribudnú ľudia a nepribudne žiadna infraštruktúra, nič. Je tam systém prefinancovania. Áno. A zajtra si pozrite správy. Tam uvidíte, čo sa zase podarilo. Tak nám povedzte. Nie, zajtra uvidíte. Dunajská Lužná postavila školu kontejnerové. Pýtali na to dotáciu európskych fondov. Prečo ste nepridali k tomu a Rovinke tiež mohli. Mohli postaviť tam ešte aj v odbore tam. A nebolo by stálo ani toľko, čo ste dali, neviem, koľko tried ste rozšírili, ale za to ste mohli postaviť novú školu. Dunajská Lužná nedostala finančné prostriedky z eurofondov, dostala od ministerstva financií a tie isté finančné prostriedky sme dostali my. Áno? A zajtra aj vám poviem, pozrite si správy. Milan, zober si, obec zobrala 300 000 a ty ich splácať nebudeš, ale títo ľudia ich budú splácať. Budú splácať tak, že čo spravíte, zvýšite dáne, nič iné. A teraz ti poviem, budem reagovať. Budem reagovať. Nie, otázka je taká, prečo napríklad tieto pozemky, ak ste spomínal, že Martin Pytel chodil za poslancami a že riešil práve teda záhradzou pozemky, ktoré naozaj patria občanom Rovinky, ktorí žiadajú už minimálne 10 rokov o to, aby sa niečo robilo záhradzou. S tým sa nič nerobí. Ale nová výstavba, kde je jasný zámer niekoho, tak to sa samozrejme pretláča na úkor občanov. Na úkor občanov, ktorým to bolo slúbené minimálne 10 rokov dozadu, minimálne. Budem reagovať. Poprvé ten úver. Áno, vidíte, ja som si zahral, som sa trošku v archíve. Je tu archív z 19.4.2002. Úver Centrum Robce, to je tento líder, ktorý tu je. Bol zobratý úver 13 miliónov na 15 rokov. 400 000 eur. Keď ja som 400 000 a za základnú školu ste nezahlasoval sa na 300 000. Kde? Základná škola to potrebovala, ale túto si to spravil, túto si to spravil. Stálo to 800 000. Nestalo to 800 000. Ale všetci vieme, že stála základná škola 800 000. A za 800 000 koľko by pre Boha čo by bolo za 800 000 postaviť? Malo sa to odozdať pred rokom a odozdalo sa to rok neskôr, robilo sa z toho veľké cirkus. A všetci dobre vieme, prečo pán Náde nezdvíhal ruku, lebo sme vedeli, ako to presne bude, že to bude tak. Nakoľko je zadlžená obec? Viac jak 60%. A už sa nemôže viacej zadlžovať. Ja ti poviem. Už je doplná zadlžená. Ty si bol ten, ktorý zadlžil tú obec o 13 miliónov. Ja som mu zadlžil. Áno, jeden z tých. Či súhlasím s tými lokalitami, či súhlasím so stavbou okolo jazera. Zatiaľ sme v takom štádiu, že sa zapracovali pripomienky občanov. To neznamená, že týchto 9 ľudí to schváli. Viete, ako sme sa dohodli na tom, ako budeme postupovať? Neviete. Dohodli sme sa tak, že jednotlivé lokality sa odsúhlasia ešte pred zastupiteľstvom, aby sme sa zhodli na tom. Takže nerobte paniku zbytočnú, dojdite za poslancami, dojdite na stavebnú komisiu, porozprávajte sa s nami, opýtajte sa na naše názory a potom môžeme riešiť veci, keď budeme názory také, ktoré sa občanom nepáčia a robme petície, aké chceme.
Proste to si treba povedať, aby sa to celé ukludnilo, lebo tá diskusia je absolútne zbytočná. Ja sa tomu rozumiem, lebo som robil územný plán. A viem, o čom to je, takže nehovor, že sa tomu nerozumieme. Ale ja len... Nie, nepýtajte sa, Jožko, nerozumiete, nepýtajte sa. Nepýtajte sa na náš názor. Na náš názor a v akom štádiu to je. Ale Radko, počúvaj ma niečo. Každý občan chce niečo mať. Pozrieme, zapracuje sa do územného plánu a pozrieme, ako to vyzerá. Máme nejaký názor na to, akým smerom sa má obec rozvíjať. Do šírky, do dĺžky, to chceme, to nechceme. Čiže dneska sme v štádiu, že to, čo tam vidíte, sú pripomienky občanov. Však tam sú všelijaké frcky niekde v lesoch, však to nemôže predsa prejsť nikomu, to nie je normálne. Nebudeme stavať predsa pri jazere, však sme normálni všetci. Takže dneska sme v tom štádiu, že to sú pripomienky občanov, architekti zapracovali a teraz sme si povedali termín, keď sa všetko tam dodá, sadneme si a budeme lokalitu po lokalite preberať metr štvorcový po metr štvorcovom. Za mnou môže chodiť kto chce z rovinky, môže hovoriť čo chce, keď si poviem, že nie, mám svoj názor na to, tak si budem presadzovať. Hotovo. Ja ti dám potom slovo. 10% zastávanosť. Tak nehovor mi, že... Ja som sa na toto pýtal takisto pracovníčok stavebného úradu. Ja som sa nepýtal. Bavíme sa o tých domoch, ktoré sú tuto vlastne. Áno. A ja som tiež povedal, mne povedali, že kľudne sa na to môžete prísť hore pozrieť. Že ten regulatív je... Dobre. A tu na rohu spĺňa ten dom? To neviem, ja som nedával na to stavebné povolenie. Takže to stačí, keď sa na to pozrieť. Že tam je 90% zastávanosť. Ja iba hovorím... Okrem toho, za Mišom Zácharom. Tam, čo sa stavajú tie bytovky, však to je na IBVčku. A prečo tam stavajú normálne, ja neviem, 6 bytovky alebo 8 bytovky, alebo neviem koľko to je. Koľko to je tam, Milan? Za Mišom Zácharom, čo tam? Ja som nevydával tam stavebné povolenie. No neviem, Milan. A potom sa to ani neschváli, alebo ako? Neviem, no tomu nerozumiem. Počkajte, ideme, bude potom diskusia, dobre, ja tak to správame toto a teraz hovorím Milan, lebo ja hovorím, stavebný úrad patrí pod starostky, čiže keď starosta dá pričať v poriadku, nedá, takže... Lebo v podstate regulatíva všetko, to sú dávno nadstavené veci, ktoré sme riešili dávno predtým, aj predtým zastupiteľstva a aj tak sa stáva, ako sa stavia, hej, ale stavebný úrad je momentálne teraz ten istý, áno? My poslanci sme proti tomuto bojovali už dávno boli nadstavené. Ale vy ste nezmenili regulatívy. Ale ako sme mohli nastaviť regulatívu? Práve preto, keď je zmena územného plánu, my chceme zmeniť. Ale to boli veci, ktoré my sme už dávno predtým ešte s pánom Balašovcami sme to riešili a sme to už vtedy chceli zabrániť týmto veciam. Takže sa teraz netvárme, že sa deje niečo, čo sa v živote, ako keby sa objavila Amerika, hej, že zrazu sa tu ide niečo nastavovať, čo my sme vlastne dávno sme to chceli. A sme proti tomu bojovali a nič sa nedalo spraviť, lebo územný plán sa stále predĺžoval termín. Prečo sa neschválil ešte počas nášho obdobia a mohol sa to ja som veľmi rád, že momentálne lebo tam išlo o to, že práve ja, Naď, tuto kolega Bartaloš sme boli proti tomuto územnému plánu, preto sa za našej doby neschválil. To neviem. Ale je to tak, lebo bolo to dostatočne dlhá doba na to, aby sme sa, keď sme sa stretávali sme sa tam stále iba tí istí ľudia. To musí na to reagovať. Pán Baláš, vy ste tu, môžem vás poprosiť. A oni to veľmi dobre vedia. Že som stále hovoril, že na Hradu sa nebudeme tlačiť. Nehovoril som to stále. Prosím vás pekne. Ja sa stretávam na toľkých mítingoch, robíme viacero územných plánov, že ja si to skutočne nepamätám. Ale veď nechceme vás do toho zaťahovať, ale proste vieme, ako to je. Bola na to dosť dlhá doba a sa to iba posúvalo, lebo boli poslanci takí ako ja a spol, ktorí boli proti tomu. No, bude veľmi rýchlo reagovať, aby sme sa postupili ďalej. Prečo sme neschvaľovali územný plán? Lebo je to zámer iba developerských skupín. Nie. Neschvaľovalo sa to, keď... Alebo aj spolu s občanmi proste určiť ten správny pomer toho, že kde tú obec pustiť. Ale zase na druhej strane, keď príjmeme, že sa bude stavať na nových lokalitách, nemáme záruku toho, že sa nestane to isté, čo v niektorých vhodných lokalitách, čo si myslíme, že sú vhodné, a stavať sa tam nebude. Takže verte tomu, že sa snažíme spolu s urbanistami, s architektami, medzi sebou, s občanmi nájsť tú správnu mieru toho, kam tú dedinu posunúť. Môžem sa k tomu vyjadriť. Nemá celkom pravdu, lebo nie je to tak, lebo tí developeri, čo prišli, oni nechcú kúpiť tie pozemky, ktoré sú v územnom pláne, lebo tie sú drahé. Oni si radšej kúpia tie pozemky a cez slovenský pozemkový fond na všelijako, vieme ako to je.
čo sú lacné a potom tlačia na poslancov a na starostu, aby sa to zarodilo do územného plánu. To je správne. Systém je trošku iný, ako hovoríš, Rado. Len ten územný plán sa nerobí každý rok, vieš. Ale môžu si kúpiť tie pozemky, ktoré sú v územnom pláne, akože zaradené od tých ľudí. Prečo by tí ľudia to predajú? Prečo nie? Len samozrejme, že to nepredajú za 7 na meter štvorcový. Všetko logicky, ak oni kúpujú tam, že tam oni kúpia 5 hektárov za 2 eurá, potom niečo si, jak sa povie, zabeštelujú tí ostatní, čo nechcú, a potom tlačia na poslancov a na starostu, akože až sa zvládnu do územného plánu. Takže akože trošku... Nie je to také jednoduché, lebo ten územný plán sa robí raz za 5, 6, 8 rokov, hej. Nie je to také jednoduché, ale je to približne tak, no. Rado, vieš dobre, že trošku v tom robím a trošku vidím a sú to stále tí istí ľudia, takže netvárujem sa, že je to iná. Čiže to som chcel povedať. Poriadku, ja to rešpektujem. Dúfam, že chápete. Dobre, ideme.